Áno, pán minister, spolahnite sa v každom prípade. Určite, no, zastavím sa. To... Ahoj. Toto je vrchol. Čo? Adriana vládne celé nemocnici a len stále. Áno, pán minister, áno, pán štátny tajomník, áno, pani referentka. Toto čo má čo znamenať? Je? Pardon. Čo je? Táto tu čo robí? Bála sa, že už nikdy neuvidí slnko, no. Tak som sa s ňou stavil a prišiel som jej ukázať, ako veľmi sa mýlila. Dobre, ale čo robí v našej nemocnici? Je na vyšetreniach. Doktor Turčan jej urobil lumbálku pre podozrenie na neuroinfekciu. Ale podozrenie na hepatitidu C sa nepotvrdilo, takže... No ale môže to byť čokoľvek, vzhľadom na to, kde ju našli. Kde ju našli? Asi je to bezdomovkyňa. Čiže... Táto tu a bezdomovkyňa? Tak to by bol teda dobrý fór. Počkajte, ona je tá zbytá a vyhodená na smetisko? A vyzerá to tak, že spravodlivosť sa predsa len vyvrbila. No tak Rita Bílá, vítaj u nás a uži si to tu. Máš krásny povoz. Čo, vy sa poznáte? Prepáčte, vy ich spoznávate? Ja netuším, kto sú títo ľudia. Prosím vás, nie, mi dobre, zoberte ma. Jasné. Zoberte ma. Váško, že prichystaný. Ideme. Takže, ďakujem. Yes. Vyzeralo to, že bude mať blbú náladu, ale mne sa celkom polepšilo. Ako mohla dopadnúť? Čo, tak ako dopadla, možno naštvala len niekoho veľmi vysokého. Nie, ako ja, zbytá a vyhodená na smetisko, niekto by urobila čokoľvek. Toto si naozaj nezaslúži, Marek. Ty si už zabudla, ako nám skoro pod zadku ukradla celú nemocnicu. Čo, videli ste ju? Áno, videli. A vedeli ste, že... Áno, vedeli. Ako vravím, na každú svinu sa niekde varí voda. Marek, no a... Som netvor, ak ma to teší.